Ako si ho chytím teraz, mám nervy, ani pomoc mi nikto nevie, nič. Fúr si sám robí všetko. Mám nervy, mám na toto. Ako si ho chytím teraz, Nazdar. Ty sa ešte neprepil? Ale však jedno pivko ešte nikoho nezabilo. Jedno pivko? Na celú bedňu? Ty ale moje pivko nerieš. Ty my ideme na brigádu. Tak trošku sa trápi. Sme tu! Koľko dúfam, že ma neuvidia. Šéfko, tu sme. Sme tu. Dvaja. Ale keď už začína pršať, tak by ste mohli pomôcť. Však na to sme došli. A to ste ako prišiel oblečený? Ty vyzeráš ako z komparzu tej gumáke. A ty, ako český turista, máš ponožky v šlapkách a ešte aj deravý palec. Český turista. Načalo pršaj, odmeraj to na 200 a hoď mi to. Nemeraj, tak meraj ty. No ty. Ale nie som na to trošku... Na, bači, dobre sa. Vy dvaja mandáti, už to odmerajte jeden z vás a hoď mi to hore. Chyť meter. Ty čo robíš? Veď ale si povedal, že chyť meter. Ho tam úplne na začiatek. Dvaja si robíte srandu so mňa, to ako meráte. Ale jeden nech meria a druhý nech ide preflexuje. To je maflík. To nie je flexa. Si im toto neodpilím? Rýchlo choď, pre flexu bude krík. Lebo budeme zle. Čo je flexa? Toto je flexa. Rýchlo. Čo robia? Není možné, aby 20 minút mi plek dávali hore. Etard, s tými ceruskami za ušami, to pilíš na opačnej strane. Čo robíš? To na čo štikáš? Tá flexa ti je na čo pri tebe? A ty s tým pivom v ruke. Vy dvaja šuplíkáti, choďte radšej do altánku a keď bude potrebovať, tak vás zavolám. Chodíš? Hej, chalani, nechci už toľko. Je tu zmokne celý. Ale ja som mal hádzať. 9. 4. Hej! Čo si robíte srandu? Vy dvaja so mňa. Poďme mu pomôcť, bude zle. No však ale hráme hru, ne? Že ho poznám, vieš, on je agresívny, mali by sme ísť robiť určite. No však ale toto pivko som chcel zopiť a ešte hru. Šesť. Hodor na pivko. Vy dvaja, spravíš to sám a dúfam, že už neuvidíme nikdy.